Slovenský vidiek je známy dodržiavaním tradícií a zvykov. V Kolašine už 6. rok pripravujú tradičnú ľudovú zábavu pochovávanie basy. V mnohých oknách ešte svietia vianočné stromčeky, ale v miestnom dome kultúry už prebiehajú nácviky niektorých čísel programu. Tí, ktorí očakávajú tradičnú rozlúčku s fašiangom, však budú prekvapení. Naše pochovávanie basy je netradičné v tom, že my sme tú klasiku zmenili na celkom iný štýl vystúpenia. Koľko ľudí je zapojených do prípravy? Do prípravy každoročne zhruba tých 20 fanúšikov, ktorí s tým žijú doslovne. Sú to len mladí alebo aj starší? Sú to aj mladí ľudia a tá stredná generácia. Akým spôsobom obec podporuje takéto podujatia? Tak hlavne sú to tieto priestory, že máme ich k dispozícii na nácvik. Ďalej nám pomáhajú aj priestormi bývalej základnej školy, takže máme sa kde stretávať, máme kde nacvičovať. Aké hlavné podujatia v rámci roka pripravujete? Začíname uvítaním nového roka. Ďalej je to príprava fašiangov a fašiangovanie po dedine. Potom robíme posedenie pre naše milé mamičky ku dňu matiek. Ďalej je tam Medzinárodný deň detí, bude to v prírode niekde, alebo teda v areáli ihriska. Potom je to šarkaniada. V rámci mesiaca úcty k starším robíme posedenie pre našich seniorov z dediny. Uvítanie detí do života, mikulárske posedenie pre detičky a mnoho, mnoho ďalších. Vráťme sa späť k fašiangu. Je záujem o takúto akciu zo strany občanov? Až moc veľký. Musím sa zasmiať, lebo máme také skúsenosti po minulé roky. Hádam, keby táto sala mala dvakrát toľko, tak je maličko. Takže strašne veľký záujem by som povedala. Sú to hostia, návštevníci len z Kolašna, alebo čakáte aj nejakých zespolných? Tak sú to návštevníci z Kolašna hlavne, ale sú to aj návštevníci zo širokého okolia. Pochovávanie basy sa v Kolašne uskutoční v poslednú fašiangovú sobotu 9. februára. Už nasledujúca škaredá streda 13. februára ukončí obdobie plesov a zábavu.